Takže ja vás zdravím u tutoriálu, ako vytvoriť portál do endu, teda ku drakom, alebo portál do konca. Je to veľmi jednoduché. Stačí si proste vykopať takú dieru, presne takúto ako je tu. Takže my ju napodobníme. Takže tak, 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 tak a toto vykopeme. No, takúto dieru si vykopeme, hej. A teraz do toho dáme portály, tie kocky portál do toho konca. Tak, máme to celé okolo. Teraz do toho portálu dáme oko z konca. Do každého jednočičkého dáme jedno to ošičko, aby nás videlo. A teraz tralala a nejde. A prečo? No lebo je tu vedľa. Keby tu nebol vedľa, tak tu sa zapne. Takže ale proste takto treba vytvoriť portál a to je asi dneska všetko pre tento tutoriál a teraz na budúce uvidíte, že to je funkčné, lebo vidíte, ja som toto pred chvíľou stával a on ide. Keby som tento zrušil, tak tento by sa možno zapol. Takže čaute zatiaľ a na budúce ideme do portálu a let's play točíme.